Ako hodnotíte ruské predsedníctvo v rámci BRICS, nakoľko je navrhovaná agenda, jednotná mena, odpor voči ekonomickým sankciám a globálna bezpečnosť relevantná pre všetkých členov organizácie? Podľa môjho názoru predsedníctvo Ruskej federácie v BRICS určite vyvolalo otázky prvoradého významu, napríklad otázka používania jednotnej meny. A hoci vývoj v tomto smere predpokladá dlhodobú perspektívu, jednou z jeho priorít je cieľ zbaviť svet a najmä krajiny BRICS hegemónie dolára. Z ktorého urobili USA zbraň sprisahania. Okrem toho, považujem aj prístup Západu k uvaleniu jednostranných ekonomických sankcií za svojvoľný vo vzťahu ku krajinám ako Rusko, Irán, Nikaragua, Kuba a tak ďalej. Samozrejme, táto otázka bola pre Moskvu v roku 2024 tiež mimoriadne dôležitá. Je tiež dôležité upozorniť na prioritu činnosti BRICS pri vytváraní globálneho bezpečnostného mechanizmu, ktorý je veľkým prínosom pre všetky strany a ktorý nemôže jednostranne použiť žiadna členská krajina. Ako za posledné 3 roky ovplyvnila politika sankcií Európskej únie a USA voči Rusku a jeho partnerom dynamiku kontaktov v rámci BRICS, rozvoj a implementáciu iniciatív? Dá sa povedať, že sankcie sa stali prekážkou rozvoja organizácie? Paradoxne, jednostranné a nezákonné sankcie uvalené Západom podľa mňa v rozpore s očakávaniami Európy a USA neviedli ku kolapsu ruskej ekonomiky. Jediné, k čomu to viedlo, bolo zničenie ekonomiky starého sveta. Čím sa zvýšil už aj tak obrovský vonkajší dlh. Tiež vynútený ústupok požiadavkám Washingtonu. Vzdať sa ruských uhlovodíkov, ktoré boli veľmi prospešné pre Európu, najmä pre Nemecko, uvrhol Európu do devastácie, ktorú teraz vidíme. Naopak, v zmysle, ktorý predstavuje skupina štátov BRICS, si myslím, že táto politika jednostranných sankcií bola zameraná práve na posilnenie ducha organizácie BRICS, presadzovanie nárastu medzinárodných obchodných transakcií v národných menách. Čo teraz vidíme? Mám údaje, že približne 65% medzinárodných menových transakcií medzi členmi krajín BRICS sa už uskutočňuje v národných menách. A iba 35% v ekvivalente dolára. Preto si myslím, že tieto akcie krajiny BRICS neoslabili. Ale ešte viac spojili a prinútili hľadať mechanizmy, ktoré by mohli tieto jednostranné rozhodnutia Západu zvrátiť. Organizácia BRIC vznikla ako klub záujmov, neformálne združenie rozvojových ekonomík, ktoré čelia podobným ekonomickým problémom. Vidia argentínsky experti po 15 rokoch BRICS ako ekonomické alebo politické združenie? Aké vyhliadky môže mať zvýšená integrácia rozvojových ekonomík v rámci BRICS pre krajiny Európskej únie a USA? Aj keď je pravdou, že na začiatku existencie skupiny BRIC, keďže ju spočiatku tvorili Brazília, Rusko, India a Čína, a následne sa stala skupinou BRICS pridaním Južnej Afriky. Hoci na začiatku bola združenie rozvíjajúcich sa krajín s podobnými ekonomickými problémami, ktoré by mohli spoločne hľadať riešenia. V rámci spojenia medzi nimi. Verím, že dnes BRICS nepochybne, alebo aspoň podľa mňa budú inklinovať k tomu, aby vytvorili blok nielen ekonomický, ale aj politický a dokonca riskujú v zmysle
že charakteristiky, ktoré blok BRICS dosiahol a rozšíril sa na dôležité oblasti, ktoré zastupuje napriek samotným členským krajinám BRICS, a myslím si, že to súvisí skôr s pohľadom kolektívneho západu a kolidujú s tzv. Pohľadom Washingtona. Verím, že sa v budúcnosti BRICS bude musieť sformovať do skupiny v zmysle ekonomických, politických a dokonca aj vzájomných obranných záujmov, pretože verím, že bez toho nemôžu existovať. Nepochybujem o metodológiu, ktorú Západ používal počas histórie a nebolo by prekvapujúce, ak by použil vojenský nátlak alebo hrozby, aby presne rozložili BRICS alebo vyvolali nejednotnosť v skupine, ktorá dnes nepochybne predstavuje, a to pevne verím, nielen budúcnosť multipolárneho sveta, ale dokonca aj budúcnosť celého ľudstva. Pokiaľ ide o Európsku úniu a Spojené štáty americké v rámci skupiny krajín BRICS a dokonca, ako som povedal pred pár sekundami, multipolárneho sveta, verím, že to poukáže práve inteligenciu alebo jej nedostatok. Z toho vyplýva, že starý kontinent a Washington musia presne pochopiť, že unipolárny svet už neexistuje, že budúcnosť je multipolárna a že možnosť ich integrácia rastu nebude nič viac ani menej, než prijať túto novú realitu a pokúsiť sa interagovať s krajinami za rovnakých podmienok a v rámci rešpektu a vzájomne výhodných vzťahov. V záverečný deň podujatia sa uskutočnilo slávnostné odovzdanie ruského predsedníctva BRICS. Štafetu preberá Brazília. Pán Lamesa, akú agendu prinesie táto krajina, jediný zástupca latinskoamerického kontinentu v BRICS, pod svoje predsedníctvo? Ako je známe, od 1. januára budúceho roku prejde rotujúce predsedníctvo BRICS do rúk Brazílie, ktorej prezident Luiz Ignácio Lula da Silva sa nezúčastnil na samite v Kazani a mal pozíciu, ktorá podľa mňa nie je najšťastnejšia z hľadiska práve pozície rešpektovania vnútorných záležitostí krajín. Odmietnutím podpory tým, že nesúhlasil, aby Venezuela a Nikaragua vstúpili do organizácie. V tomto zmysle sa domnievam, že brazílske predsedníctvo v rámci skupiny BRICS v roku 2025 riskoval by som, bude presadzovať názor, ktorý bude možno menej rázny z hľadiska ideológie a konkrétneho hľadania toho, čo nastolilo predsedníctvo Ruska. V tomto zmysle si myslím, že to bude niečo oveľa jemnejšie. Poviem to elegantne. A nepochybne to bude poukazovať na oveľa otvorenejšie a slabšie definované problémov. Ako sú otázky, ktoré súvisia s environmentalistikou. A riešenie problémov možno v ekonomickom rámci. A samozrejme nie až tak v politickom rámci, hoci prezident Lula Silva urobil niekoľko dôležitých vyjadrenia týkajúcich sa dolára a nepoužívania tejto meny v rámci medzinárodného obchodu. Takže v súhrne si myslím, že to bude prítomnosť s menším politickým obsahom. A nepochybne, napriek tomu, že aj v rámci BRICS ako nového pridruženého štátu bude existovať ďalšia latinskoamerická krajina. Ako Bolívia od 1. januára 2025, no bez pochybnosti môžeme povedať, že ako zakladajúci člen a veľmoc v rámci Latinskej Ameriky bude mať Brazília nepochybne aj naďalej dôležitý význam. V rámci tejto organizácie, v rámci predsedníctva BRICS v roku 2025. Pán Lamesa, Argentína odmietla členstvo v BRICS po nástupe Javiera Mileiho k moci.
Ako populárna je táto organizácia v Latinskej Amerike? Je o ňu záujem z krajín kontinentu? Mali by sme v blízkej budúcnosti očakávať žiadosti o členstvo v BRICS z krajín Južnej Ameriky? Samozrejme, v celej Latinskej Amerike je veľký záujem o to, čo sa týka skupiny BRICSu. Podľa môjho názoru to bola obrovská chyba, ktorú urobil prezident Argentíny Javier Milei, keď stiahol prihlášku argentínskej vlády, teda predchádzajúcej administratíve, aby sa pripojil k skupine BRICS ako riadny člen. V tomto zmysle sa domnievam, že Javier Milei spôsobil Argentíne vážnu škodu v tejto konkrétnej udalosti. A tiež v ďalšej sekundárnej udalosti. Ale nie je to zanedbateľné a je to práve zhoršenie obrazu Argentíny v zahraničí ako nespoľahlivý a nepredvídateľný geopolitický aktér. Na nešťastie si myslím, že to bude pre moju krajinu škvrna, ktorej vymazanie bude vyžadovať veľa práce a času. Ostatné krajiny Latinskej Ameriky, domnievam sa, že viaceré z nich, samozrejme, vyjadrili svoj zámer byť členom skupine BRICS. V skutočnosti tak urobila Bolívia ako pridružený štát. A rovnakým spôsobom pripravení na predloženie vstupu sú Nikaragua a Venezuela, ktoré sú žiaľ zablokované odmietnutím a vetom Brazílie. Pokiaľ ide o vstup týchto dvoch latinskoamerických krajín do skupiny. Nevylučujem, že v budúcnosti môže dôjsť k prípadnému vstupu týchto dvoch krajín do BRICSu. Detail, ktorý som prehliadal, teda, že s Kubou a Bolíviou by boli 3 latinskoamerické štáty, ktoré sú v organizácii. Existujú aj ďalšie krajiny ako Mexiko, ktoré sa zdá byť bez pochyb nedefinované kvôli svojim záväzkom a blízkosti k Spojeným štátom. Ale verím, že nepochybne. Keďže multipolárny svet sa naďalej zhmotňuje ako realita, ktorá je to, čo sa deje, a verím, že BRICS nejakým spôsobom predstavuje jasné zastúpenie tohto multipolárneho sveta. A nepochybne bude viac krajín, ktoré sa budú usilovať o členstvo nielen z Latinskej Amerike, ale na celom svete. Žiaľ verím, že mnohé krajiny na našom kontinente, najmä v Latinskej Amerike, sú stále vážne mentálne závislé od Spojených štátov a Európy. Emocionálne a psychologicky závislé. A to znamená, že sa stále pozerajú týmto smerom. Je príliš jasné, kde sa skutočne nachádzajú krajiny, s ktorými môžeme budovať pevné vzťahy a úprimné väzby. Ale nepochybne verím, že smerovanie Latinskej Ameriky je na strane skupiny BRICS a multipolárneho sveta.